kedy si prišiel, ale... Je 17:12, my máme prichystanú prvú scénu, nachádzame sa v Retro Cult Clube v Košiciach a točíme klip pre Dučisa, takže ideme na to. Lipan. Oheň z Lipan. 2, 1, hudba. A rýchlejší nabeh, poď. Už nejakú dobu mám heslo, že musím zaručiť kvalitný look. Hudy do handry mám na sebe, lebo sa cítim v nich cool. Takto sa obliekam, keď idem. Dobre. Ešte možno maličko viacej doľava by som ťa posunul. Ešte viacej doľava. Potrebujem ťa dostať na presné miesto, jak sme boli. Takže ideme zase. Brilo sa, taká bola, bum. Iba klikni. Super. Dobre, máme to, čiže máme dvojku, potrebujeme prehodiť celý outfit teraz dávaj na biely. Čiže na cool, hej? Klobúk, ale... Let's go, dobre. Tak mega, poďme na to. Hudba. Kroky mám také, že fú. Už nejakú dobu mám heslo, že musím zaručiť kvalitný look. Hudy do handry mám na sebe, lebo sa cítim v nich cool. Takto sa obliekam, keď idem vonku, keď idem na kvalitný žúr. Prosím ťa, neklaď mi otázky, čo koľko stálo a koľko som vypil rúm. Je tu na piču zvuk, asi chcem stade ujsť. Nechaj ma púsť, tancovať skús. Na hajzli hnus vlastne šaty. Konečne viem si vysvetliť tú hmotu. Povedať niečo do prvého Global Days vlogu. Neviem čo. Zapaliť šluk. Je na čase odísť do piče už. Na bare sa vyzlieka nejaký muž. Končím tú debatu, zatváram kruh. Neviem na čo sme sa jebali tu. Teším sa domov na postel jak chuj. Takto to vyzerá keď pijem púl. Snažím sa trafiť do zamku kľúč. Počkaj, to je ten známy reper. Kamu, ja neviem. Čaute. Chalani, dievčatá. Naozaj niekto je poriadne pár všetkým. Strašne dobré banger toto. Daj si na sobotu na budík. Kámo, ty tu dáš salto, či nie? Poď! Vracam sa ulicou, opretý o stenu, hľadám ten skurvený klub. Zase nalataný svet sa mi točí, no okolo vidím len tmu. Nemôžem byť ďaleko, lebo v diaľke som započul hluk. Aj 50 metrov je veľa na stav, v ktorom kroky mám také, že fú. Stojíme pred branou, jebnutá SRO, v podstate celkom solidná grup. Došli sme na party, my sme platili Práva, toto bude najlepšie. Právo, tyč a ľavo vpredu. že poznám ľudí, no dneska to nebolo plus. Poď sem, toto bude tvoja parketa a musíš normálne, že normálne, že bez toho použiť. Pri tom, jak si z nosa vyberá čuk, pohľad si pamätám, čavo sa uvoľnil, keď dostal peniaze pokom do rúk. No skoro je bloho, keď som mu povedal, nech mi za to kúpi fajnový džús. Tácam sa ulicou opretý o stenu, hľadám ten skurvený klub. Zase nalataný svet sa mi točí, no okolo vidím len tmu. Nemôžem byť ďaleko, lebo v diaľke som započul hluk. Aj 50 metrov je veľa na stav, v ktorom kroky mám také, že fú. Už nejakú dobu mám... A tu úplne musíte byť, že vypnuté, devčatá. A ideme vás dvoch úplne taký, že môžete počúvať, že Patrik, ty môžeš byť úplne tak. Ne, počúvaj tak, aha, tak. Ideme tak, ideme na to. Raz, dva, tri, poď otočka na dvere. Super. Devčatá vzadu, úplne nuda musí byť, dobre? Dobre, nevadí, pohľad na to čísla, bez pásky. Pásky? Teraz mi dačo povedať nejakú interviu. Dobre, to je Šimon. Interviu? Takú múdrosť. Múdrosť. Život je krásny, len sa ho treba naučiť žiť. Dobre, tak poď 3, 2, 1. Mal to byť
byť večera každý, až kým mi nezazvonil telefón, volá mi crew. Nechcem ísť nikam a preto viem, že to nevešti nič dobre, keď idem na túr. Potrebujem vás párnať sem. Ja to potrebujem priestor na auto. Za každým rovnako furt. Došli sme na blato nad ranom, rozbitý jak kapotá po búrke od krúp. Keby si prišiel, ale zeráš na mňa, ale obzri sa keby po stranách teraz trošku. Poviem ti, padne ti sanka, môže ti poškodiť sluch. Tie pravidlá máme len pre seba, aj keď nehrajeme žiadnu hru. Trácam sa ulicou, opretý o scénu, hľadám ten skurvený